Ahoj, chceš počúvať rozprávky s vlastným mojkáčikom v ručke? Môžeš teraz povedať mamke alebo ockovi, že ti ho už môžu kúpiť v predpredaji na stránke zajačikmojkáčik.sk. Budeš si ho môcť nosiť všade so sebou, keďže je maličký a zmestí sa do každého ruksaku. Stačí len poprosiť mamku alebo ocka a jeden môže byť aj tvoj. Preto šup, nech si kliknú na zajačikmojkáčik.sk a objednajú v predpredaji Zajačika Mojkáčika. A teraz si už môžeš vypočuť ďalšiu rozprávku. Ahoj, chceš počúvať rozprávky s vlastným mojkáčikom v ručke? Môžeš teraz povedať mamke alebo ockovi, že ti ho už môžu kúpiť v predpredaji na stránke zajačikmojkáčik.sk. Budeš si ho môcť nosiť všade so sebou, keďže je maličký a zmestí sa do každého ruksaku. Stačí len poprosiť mamku alebo ocka a jeden môže byť aj tvoj. Preto šup, nech si kliknú na zajačikmojkáčik.sk a objednajú v predpredaji Zajačika Mojkáčika. A teraz si už môžeš vypočuť ďalšiu rozprávku. Ahojte detičky, dovolte mi zoznámiť vás s mojkáčikom Zajačikom a jeho mamkou, ktorá mu pomáha stať sa najlepším mojkáčikom na svete. Vypočujte si ďalší príbeh o tom, prečo nemusíme zaspávať pri zapnutom svetle. Pekne si ľahneme a pripravíme sa na počúvanie rozprávky. Hlavičku si položíme na vankúšik, zatvoríme očká. Jazyček dáme za zúbky, aby si aj on oddýchol. Zamkneme rýchlo pusinku na kľúčik a odhodíme ho najďalej, ako vieme. Samozrejme, nehýbeme ani brúškom. Aj to si potrebuje pospinkať. Pomaly si položíme obidve rúčky. Nezabúdame ani na pravú a ľavú nôžku, ktoré pokojne položíme na postieľku. Výborne, ste šikovní, ide vám to úžasne. Tak a môžeme začať. Každý večer, ako išiel mojkáčik spinkať, prosil mamku, aby mu nechala zapnuté svetielko. Hneď ráno sa ho opýtala, či si pamätá, čo sa mu snívalo. Samozrejme, nepamätal si. Opýtal sa mamky. Prečo sme si mali svetlo vypnúť a zaspávať bez neho? Mamka mu povedala, že mu to hneď po obede vysvetlí. Keď ho vyzdvihla zo škôlky, opýtala sa ho, či vie, kde ho chce zobrať. Nevedel a preto to bolo prekvapenie. Išli do kina. Pekne si sadli do mäkkých kresiel, kde sa po chvíľke vyplo svetlo a začala rozprávka. Keď skončila, svetlá sa zapli a mohli ísť domov. Mamka sa ho po ceste opýtala, či si pamätá, o čom bola rozprávka. Mojkáčik odpovedal. Áno, viem, o čom bola rozprávka. Bola o modrom ježkovi, ktorý bol taký rýchly, že ho nevedel nikto chytiť, behal tak rýchlo, aby dokázal pomôcť všetkým ľuďom. Bol taký rád, že bol v kine, až sa zabudol mamke pripomenúť, ako mu sľúbila, že mu vysvetlí, prečo zaspávať pri zapnutom svetle nie je potrebné. Na ďalší deň mala opäť prekvapenie. Išli do bábkového divadla. Opäť si sadli a hneď ako sa vyplo svetlo, začalo predstavenie. Bolo o princeznej a drakovi, kedy ju zachránil odvážny princ. Mamka sa ho po ceste domov opýtala, či si pamätá, o čom bolo predstavenie. Mojkáčik odpovedal. Áno, viem, o čom bolo. Prečo sa ma to pýtaš? Vtedy mu všetko vysvetlila. Boli sme v kine a v divadle preto, aby som ti ukázala, že keď začína príbeh, stále sa vypnú svetlá. Vtedy si naša hlavička zapamätá, čo sme videli. Keď som ti nechala zapnuté svetlo pri zaspávaní, ráno si nepamätal presne, čo sa ti snívalo. Keď v kine alebo v divadle vypli svetlo, vedel si sa viac sústrediť a pamätal si príbehy.
Mamka mu vysvetlila, ak sa vypne svetlo v izbičke pri zaspávaní, bude jej vedieť ráno povedať, o čom mal sníčky. Večer si sám vypol svetielko a ráno, keď sa zobudil, utekal k mamke a vyrozprával jej celý sen. Nakoniec ju objal a povedal: Ďakujem, že si ma opäť niečo nové naučila. A nakoniec si ešte zopakujme. Čo sa môj káčik v dnešnom príbehu naučil? Áno, výborne. Keď sa nám nebude svietiť v izbičke, pri zaspávaní, viac si zapamätáme, o čom sa nám snívalo a tak budeme vedieť pri raňajkách vyrozprávať mamke a ockovi náš krásny sníček. Dobrú nôcku, sladké sníčky ako cukríčky.